Právě se koukáš anebo posloucháš Casting, podcast, který není jen o tetování. Mým dnešním hostem je tady tatér, který byl Čaute. zařazen jako jeden ze 100 nejlepších tatérů na světě. Presne tak. A dá se říct, že jsi i celosvětově známý. V Európe určite. A to je Samuel Potůček. Vítej. Ahojte. Tak Samo, já jsem rád, že jsem se dostal, že konečně jsi tady. Na druhý alebo na tretí krát. A tak to nevadí, hlavní je výsledek. A já když jsem tě začal vnímat třeba ještě 2015 nebo nějak tak. Vieš, ja som začal kerovať v 19 rokoch, čiže som sa narodil 90, čiže 2009 som ja začal kerovať. A mne to od začiatku všetko išlo proste veľmi easy. U mňa skôr bol problém to, že mne sa keby nechcelo komunikovať s tými ľuďmi. Že to umenie a to všetko som mal v sebe, ale tá komunikácia s tými ľuďmi sa mi to moc do toho nechcelo ísť. Že ako náhle som chcel niečo tomu človeku vykerovať a on mi povedal, že to nechce, tak už som bol taký protivný a tak, že som to vôbec nechápal, že prečo to vlastne nechce, čo mi vlastne ostalo vlastne doteraz. Ale teraz už je to také iné, že tí ľudia mi dôverujú. A on sa to zmenilo vtedy, keď som si začal ja dôverovať. Že tí ľudia začali zo mňa cítiť, že to, čo im hovorím, že som o tom plne presvedčený a od tej doby si tí ľudia začali dávať kerky, o kterých jsem byl já přesvědčený, že jsou správné. No protože právě to, jak jsem tě začal vnímat já, tak bylo to, že dobře, nevěděl jsem třeba, že děláš už od 2009, ale já jsem to vnímal tak, že ses objevil a pak začal všechno vyhrávat. No áno, vieš, že akože prvú súťaž, ktorú som vyhral, bolo 2012, niekde v Poprade alebo tak. A odtedy som začal chodiť na súťaže a hej, akože podľa mňa ma registruješ preto od roku 2015 si povedal, zhruba nejak tak, no. Lebo vtedy som vyhral Milano, Tattoo Convention. A to odtedy ma začali asi všetci registrovať, si myslím. To bolo v Miláne zhruba v roku 2015, čiže asi to zhruba tak sedí. No a co se teda změnilo, nebo v čem bylo to tvoje know-how, že vlastně v uvozovkách z neznámého tatéra najednou boom tě to vystřelí. Víš, jakože co bylo v té technice takového speciálního, co jsi dělal? Vieš čo, asi to poznáš aj sám, že ja som to nejak nevnímal, že by som nejak vystrelil, alebo tak, vieš, že podľa mňa každý tatér má takú nejakú svoju bublinu, pretože ide, že domov a do štúdia a potom to dávaš niekde na sociálne siete, ale keď máš takúto svoju bublinu, tak ja ako keby som neregistroval, že čo sa deje za to bublinou. Okay. Vieš, čiže neviem, ja som sa pozeral na to, nech tie roboty sú čo najkvalitnejšie, nech robím nejaké svoje dizajny a tak ďalej. A ja dodnes sa necítim, že by som... Mňa to veľakrát prekvapuje, že sa mi veľakrát stáva, že ma ľudia že poznajú a mňa to veľakrát prekvapuje, pretože ja nechodím moc medzi ľudí, vieš, že toto takéto vystrelenie, ja to tak nevnímam proste, vieš, že ja som v tomto že akože uvedomujem si, že čo robím, uvedomujem si moju kvalitu, ale nejak to ja nepreciťujem. Že ja to berem tak, že toto je vec, ktorú mám robiť a budem robiť do konca života. Či už budem mať iba tetovacie štúdio a budem sa starať akože z pohľadu toho podnikania o to štúdio a spravím si zo pár kerok ľuďom, ktorých mám rád. Ja furt hovorím, že ja chcem sa dostať do toho bodu, že ja chcem robiť kerky zadarmo. Ale iba proste ľuďom, ktorých chcem, aby som ja tetoval. Aby z toho bola taká značka, že wow, že ty máš kerku od neho, že ty jak si sa tam dostal. Že ako keby, že tie peniaze už nebudú mať pre mňa takú hodnotu, ale skorej to, že komu tú kerku robím. Čiže aj keď sa pozrieš na rôzne značky a spoločnosti, dajme tomu, jak je Bugatti, čo predáva auta, alebo tak vieš, že ty aj môžeš dojsť na tú predajňu, môžeš mať vo váčku 4 milióny, môžeš tam dať zálohu za to auto 2 milióny eur a oni ti proste povedia, že ale my vám to nepredáme, že vy nejste náš zákazník a najprv musíte toto a toto a toto a podľa mňa to zdvíha tú hodnotu toho produktu, čo vytváraš, že tie peniaze sú málo na to, aby si to mohol mať. Jasně, že taky jako vzácný v podstatě, že mít tu práci od tebe. Aj do Rolexu, keď dojdeš, oni ti tie hodinky nepredajú. Jasný. No a dobře, tak ale necítil jsi třeba ten jako fame nějaký tvůj, ale musel jsi to přece cítit v tom, že třeba v té době, před těma 10 rokama, když jsi vyhrával třeba Milano nebo jakýkoliv konvence, tak vlastně dřív to fungovalo tak, že ty sponzoři se vlastně hlásili
za to, že jsi něco vyhrál. Že jo? Dneska to se dá říct, že Dneska to už je komplikovanější, určitě ano. dneska ty sponzoři ti dají i spolupráci, když jsi třeba víc známější na Instagramu, třeba. Vieš čo, cítil som to, ale z takej tej negatívnej a opačnej strany. Fakt? Že, no, ohovaračky a tak a to je Photoshop, to on tak nekeruje. Vieš, že akože ten fame som cítil skorej z tej druhej stránky. Že ostatní Tateri hovorili, že to sa tak nedá napíchať, to tak, a ja som sa len na tom smial, lebo akože samozrejme, že používam Photoshop, každý, kto pridáva nejaké fotky, prejde to Photoshopom, ale nikdy to nebolo tak, že som tam vypleskal tú saturáciu, že vždy to bolo, Photoshop som vždy používal na to, aby v konečnom dôsledku tá fotka vyzerala čo najdôveryhodnejšie, ako som to vykeroval. Mhm. A ten fame som teraz, keď na tým rozmýšľam, tak hej, som to skorej cítil z toho, že ostatné tetovacie štúdia začali hejtovať sama. Takže to byla tvoje Tak nepriamo, tvoje známka fejmu, jo? Hej, že vieš, to je tak, že podľa mňa tí najväčší hejteri, ktorých máš, tak tí sú presne tí, ktorí chcú sa s tebou odfotiť, vieš. OK. To je presne. To je zajímavá pointa, jakože... To je jasné. Že, a väčšinou sú to aj tí najbližší ľudia ináč. Aj to ma akože v mojom profesionálnom živote stretlo, že tie najväčšie ohovaračky išli z tých, čo ti najviac závidia, a to sú presne tí, čo sedia vedľa teba v štúdiu. No, ty jsi úplně vyrazil dech, protože vlastně, jasně člověk ví, že lidi ho pomlouvají, ale že vlastně cítíš fame díky tomu, že vlastně jsi pomlouvaný, dává to smysl, ale... No, tak ale... ležíš im v žalúdku, vieš, že vieš, ale ono, ten hejt je skôr o tom, že ty robíš to, čo by oni v živote nevedeli dokázať, vieš, a on to je také ich zrkadlo, vieš, že oni by to strašne chceli, ale nevedia, čo je všetko za tým a radšej budú ukazovať prstom, ako keby oni si fakt mali sadnúť a prostě začať na sebe makať a nepozerať sa na Samuela. Chápu. No a tak ale vrátíme se ještě k začátkům tvým, protože já jsem tě vlastně, jak jsem tě začal evidovat, tak to vlastně bylo Delirium Tattoo. Hej, to bolo moje prvé tetovacie štúdio. Jo, tak... Prvé, hej, no vieš, ja som začal tetovať u jedného chalana, ktorý, akže začal som mu ho tetovať, že tým pádom by som mal povedať, že bol môj mentor, ale není to, že mentor, vieš, že on mi dal priestor a že choď robiť. Hej, že akože nebol to typ človeka, ktorý by mi dával nejaké svoje know-how alebo tak, ale som mu akože vďačný za to, že mi dal ten priestor, že som tam mohol robiť a som dokonca aj vďačný za to, že mi nedal ten svoj know-how, pretože si nemyslím, že by som dneska keroval môjim originálnym spôsobom, keby mi to hovoril on, ako ja mám kerovať. Mm-hmm. Že všetko, čo som sa, to ako to dneska vyzerá, je kvôli tomu, lebo som k tomu musel dojsť sám. Takže nikto mi nehovoril, ako to má spraviť. Ta technika, teda tu jsi jako zjistil sám, nebo já jsem si právě říkal, víš, jak vlastně začal všechno vyhrávat, tak jsem si říkal, tyjo, on třeba prošel nějakým kurzem od někoho třeba známějšího v té době a tak. Ne, ja nemám ani kurz, ani jeden. Kurzy teraz robím ja, ale ja som neprešiel nikým, kto by mi povedal, ako čo mám robiť. Ono to je na tej stránke je to super, že si nájdeš svoj originálny spôsob, ako to robiť. A na druhej stránke je zase to, že to, čo mne trvalo sa naučiť niekoľko rokov, ako sa to robí, tak ja to dneska niekomu vysvetlím za 3 minúty, ako to má robiť. Vieš? No ale to, že mu to vysvetlíš, samozřejmě neznamená, že to umíš, jo? Hej, ale vieš, že ja som napríklad, ja neviem, poviem príklad, že ja som nevedel, že round shaderom nemám robiť linky a vieš, že to je také, že robíš niečo, nepodarí sa ti to a naučíš sa na to, že sa ti to nepodarilo, tak najbližšie to už nespravíš. A ďalší krok, a ďalší krok, a ďalší tohle krok. chápu právě, ale jakože víš, že i to, že třeba děláš ty workshopy nebo něco takového, že furt to, že někomu vlastně něco vysvětlíš, neznamená, že to tak bude robiť. Přesně tak. Jo. Hej, ja napríklad aj vidím, to je dobrý point, lebo ja napríklad aj vidím, že veľa taterov, teda niekoľko taterov som videl, čo sú za mňa extrémne brutálni, ja nechcem menovať koho, ale že sú extrémne brutálni a boja sa robiť tie workshopy, že aby náhodou niekto nebol lepší ako on, vieš, že nechce dávať to svoje know-how, aby náhodou neprezradil niečo, čo niekomu môže pomôcť, vieš. A to je podľa mňa úplná zbytočnosť, lebo ja si myslím, že keď sa niečo v živote naučíš, a nepovieš to nikomu, zoberieš si to so sebou, tak to bolo také zbytočné, vieš, že ja si myslím, že keď sa niečo naučíš, tak by si to mal odovzdať aj tak na konci ten človek to nebude robiť tak ako ty, lebo to si ty, hej, čiže ty len tomu človeku ukážeš know-how a on si to znova môže zmodifikovať nejakým spôsobom a uplatniť si to do svojho života, vieš, a držať si to, že
ja to chcem mať, ja ti to nepoviem, je také, to podľa mňa do umenia vôbec nepatrí. Ja si myslím, že každý umelec, a ja nehovorím len o tateroch, ja hovorím o celkovo umení, že sa proste inšpirovali. Je rozdiel niečo vykradnúť a je rozdiel sa inšpirovať. Každý umelec sa inšpiruje niekým iným. Vieš, čiže ja si myslím, že v umení treba byť inšpiratívny. No ale tak to si myslím, že je i způsobený takovým tím chlapským a taterským egem. Víš, No ja, že ježišmarja, jasné. prostě nechci to předat, aby náhodou nikdo nebyl přesně lepší Presne než som já. povedal na začiatku, hej, no. a to je podľa mňa úplne zbytočné. Ale zase myslím si, že každý tater si tím musí projít. Víš, že to chvilku máš, jakože je nějaký období, do kterého pak ty sám musíš jako přejít, abys řekl, já to teda chci poslat dál. Víš, že to ego někdy, nebo v určitý chvíli si myslím, že nějaký ten zkušený tater vlastně to ego přestává řešit a přejde do fáze toho, že chce předávat informace. Ja si myslím, že dojdeš do toho bodu, keď si splníš tie svoje mety, ktoré si mal a potom to proste už si v tom taký uvoľnený, vieš, že už to zažil, vieš, že... A ja som strašne rád, že tie moje skúsenosti odozdávam mojim ľuďom, čo mám v tetovacom štúdiu. Že mne to osobne robí momentálne oveľa väčšiu radosť, keď vidím, že tam mám nejakého človeka, čo je podo mnou a počúva ma a proste fakt si zobere z toho niečo pre seba a vidím, ako to uplatňuje vo svojej robote. Že to mi robí oveľa väčšiu radosť, ako keď niekomu proste spravím peknú kerku. Lebo vieš, že tá kerka je to iba taký, ne iba, ale je to výsledok ako keby tvojej roboty, ale tá hodnota toho, čo si sa naučil, že vieš odovzdať, je oveľa väčšia, ak dobre napíchaj modrú farbu, vieš, že to mi príde už také úplne, že také bezpredmetné už v dnešnej dobe mi to tak... Já bych se pak ale ještě vrátil k těm studiím, jo. Právě chtěl to Delirium, pak jsi měl Infamous, nebo máš furt? Stále. Stále. Tak já třeba, když otevřel to Delirium, tak tím, že vlastně jsi tam měl Erika, ne? Hej, v podstate od začiatku sme boli, hej. A pak vlastně třeba u tebe byl Dame, že ho tetoval? No, to boli krásne doby. No ne, že vlastně to studio vlastně v jednu chvíli bych řekl, že bylo i jako nejvyhlášenější, co se týká Česká a Slovenska, že ti to muselo i tak vlastně otevřít spoustu jako dveří všude. Protože byl jsi ve videoklipu Rytmuse. Hej. Víš, jako, že najednou vlastně v tu chvíli jsi vlastně měl vlastně všechno, že jo, ve svým podstatě. Hej, že ale ja som vyrastal medzi tými chalanmi, vieš, že ono, keď sa na to pozeráš ako divák, tak ti to príde, že wow, ale pre mňa to bola normálna vec, lebo ja tých chalanov poznám dlhé roky, vieš, že no, tým, že aj Adame u nás keroval, tak on celý život aj repoval, čiže tam bolo premostenie na tých ľudí, zrazu k nám začali chodiť rôzni reperi, rôzni známi ľudia, ktorí sme kerovali a hej, preto hovorím, že to bolo akože, vieš čo, čak, ja som mal jedno tetovacie štúdio, to nám vytopili normálne, že podzemná voda, som došiel do štúdia, tam bolo normálne, že 20 cm sraček na zemi, to sme zatvorili, potom sme si spravili ďalšie, medzi tým sme si spravili ďalšie, ja som mal asi 9 tetovacích štúdií, že bolo toho strašne veľa a rovno to tetovacie štúdio, kde som bol s Damem, tak to bolo, že na to strašne rád spomínam, lebo to sme mali spravené, že sme mali aj taký bar a tetovacie štúdio, tam sme boli proste zatvorení 3 dní v kuse, ja som nevedel, či je deň, či je noc, tam boli party, to bolo proste úplne, že tam som si prežil takéto úplné mladí a zároveň sme si tam aj odozdávali tie skúsenosti a tak ďalej, bolo to také, no. Protože já když jsem to viděl právě, že tam mě vyskočilo, že to otvíráte a teď součástí je bar a právě část tetovací. A říkám, tyhle, to je dokonalý. No víš, není, jako, není. Ne, vôbec to nebolo dokonalé. Asi najdeš nějakou mouchu na tom, ale... Hlavne, keď máš 23 rokov, vieš, to vôbec nebolo dokonalé. To bolo dokonalý, víš, říkám. Keď ti dojde zákazník, že chcem kofolu a ty mu povieš, že tam si chodí umyť pohár a nalej si to, vieš, tak to akože... Bol to pekný nápad, ale v praxi to vôbec nefungovalo. No a zeptám, proč to skončilo? No, kvôli tomu, že sme boli šialení. OK. Tak... Vieš, že bolo tam strašne veľa ľudí, strašne veľa názorov a strašne veľa pohľadov a smerov a každý sme išli nejakým svojím spôsobom. No a tak potom teda z toho vzniklo Infamous? Nebo bylo nejaké ešte mezi Ja som stádium? potom mal ešte s jedným chalanom stále to Delirium a tam nastali také, on bol veľmi nezodpovedný, mne to strašne vadilo, ja som sa chcel posunúť, jemu stačilo to, čo bolo. Dáme si medzi tým spravil také malé štúdio, kde som mal aj nahrávacie štúdio. Ja som odišiel z Deliria, potom som išiel ku nemu, že však budem tam mesiac, dva, pokým ja si niečo nenájdem.
potom sa to prevrhlo do toho, že sme proste spolu kerovali a tým, že ja som behal strašne veľa po Európe, som strašne veľa keroval a v rôznych štúdiách, kde som načerpával také informácie a systém, ako by to mohlo fungovať, tak ja som sa jednoducho dostal do bodu, kedy som si povedal, že ja už nechcem si robiť s nikým tetovacie štúdio. Že ja si chcem spraviť svoje štúdio podľa svojich pravidiel a odozdávať to, čo som sa naučil. Mhm. A vtedy som si vlastne otvoril Inkfamous, kde som bol ako keby, kde to začalo byť také, že som reálne podnikal. Že ja keď vidím, vieš, také tie štúdia, že stretnú sa 5 kamoši, 3, 4, splitnú si nájom, splitnú si nejaké veci tam v štúdiu, tak ono to není podnikanie. Ono to je klubovňa, kde sa stretávajú kamoši a spolu niečo vytvárajú. Ale ja som mal práve že ambíciu vytvoriť nový reálny podnik, že mať svoju firmu, dať do toho proste natlačiť do toho peniaze, nerobiť kompromisy s inými ľuďmi, lebo vždy to bolo predtým také, že ja som mal vždy ambíciu, nech to je čisté, nech to je proste dávať do marketingu peniaze a tak ďalej, proste to tlačí nejakým spôsobom. A vieš, keď ti tvoj parťak povie, že ale on do toho peniaze nedá, ale on toto nechce, ale on toto nechce, a mňa to strašne zužovalo. A furt sme sa dostali do takých nejakých čudných situácií, kedy ja som to chcel posunúť a hádali sme sa a tak, a ja som si proste povedal, že ja si chcem spraviť svoje tetovacie štúdio, že mám dostatok skúseností na to, aby som to vedel otvoriť, a odtedy vlastne začalo Inkfamous, to je 2018. No a máš 8 vůbec rokov. nějaký takhle vzor taterský, když sám byl zařazený mezi 100 Mm, nejlepších, tak jako Vieš čo, už ne. Mňa jestli tie teď máš kerky už něco. nejak nefascinujú, lebo ako keby to pre mňa, teraz to vyznie tak blbo, že ja milujem kerky, ale pre mňa, teraz ma môže všetci Tateri zabijú, ale pre mňa kerky není umenie, vieš. Tetovanie je remeslo. Já s tím A souhlasím. skôr či neskôr sa dostaneš do bodu, kedy zvládneš to remeslo a už ti je jedno, čo tetuješ. Ne, že jedno, ale už vytetuješ hocičo a už si to tak nejak prispôsobuješ tie veci na to, aby sa ti to dobre kerovalo, aby to dobre vyzeralo a tak ďalej, ale umenie vychádza z teba. A tetovanie vychádza z tvojho zákazníka. Požadavku klienta. Hej, čiže tam je hlavný rozdiel, že ty vlastne vytváraš umenie a tvoje okolie na to nejakým spôsobom reaguje, ale pri tetovaní reaguješ ty na niekoho iného. Hej, čiže z tohto pohľadu pre mňa tetovanie je remeslo a nie umenie. Čiže tam sa to začalo akože lámať u mňa. Že tá hodnota toho tetovania je super, že vytváraš nejakú hodnotu pre toho daného človeka, ale pre mňa to nie je umenie. Pre mňa je to dokonale zvládnutá remeselná práca. Čo je akože veľmi ťažké, že keď sa nad tým zamyslíš, tak ktorý umelecký spôsob alebo štýl, dajme tomu, je tak náročný, že ty vytváraš niečo do niečoho, čo žije. Hej, lebo keď máš stenu, tak tá stena zvládne, hej, že proste vieš to premalovať a tak ďalej, ale ty tetuješ ľudský organizmus, ktorý nejakým spôsobom funguje. Musí sa to zahojiť, musíš to dobre poznať a tak. Je to komplexne, podľa mňa, najťažšia umelecká technika, ktorá za mňa akože existuje. No a takhle vlastně, když teď to popsal, že tetování v podstatě není umění, tak ale já jsem koukal, že děláš i oleomalby. Preto robím oleum. Teď se právě k tomu chci dojít, že jo? Preto, Takže preto tvorím. to byl další krok prostě, jako aby se v podstatě mohl tvořit, co chceš. Čo cítim? Jo, že to není závislý na klientovi, ale na tom, co ty chceš dát ven. Samozrejme. Ja to odjak živa hovorím, že ja sa v prvom rade cítim ako umelec a nie tater. Ja sa snažím robiť umenie. A keď som mal to obdobie, kedy som stále iba tetoval od rána do večera, tak vo mne to, ako keby som stále sa cítil byť taký, že mi proste niečo chýba. Že sa potrebujem nejakým spôsobom iným prejaviť. Že vytvárať tú hodnotu pre tú spoločnosť nejakým iným spôsobom, ako tetovať ľudí. Vieš, že aj to tetovanie je za mňa pre úzkú skupinu ľudí. A umenie je pre celý svet. Vieš, že ty keď robíš malbu, tak ty vlastne ako keby prehováraš k ľuďom, ale bez toho, aby si používal slova. Vieš, a to je na tom tá krása. No ale když říkal, že jsi tetoval kolikrát 24/7 v podstatě, že jsi tom byl ponořený. Stále. Měl jsi pocit vyhoření? Ježišmaria. Bolo obdobie, kedy som
No teraz momentálne mám rôzne koničky, ktoré ma o to odlakajú preč, hej, ale v tom období proste som to prekonal. Nemám na to kľúč. Vieš, že čo máš robiť proste, vieš, že keď máš v sebe tú silu, proste stále to chceš robiť a ja som mal niekedy obdobia, že som sa ráno zobudil a normálne, že fú, že to ja toto nedávam. Ale na druhú stranu, keď som sa nad tým 5 minút zamyslel, tak som si povedal, že čo budeš robiť? Akože, že čo budeš do roboty? Že však ty nevieš nič iné robiť. Ne? Že, vieš, čiže ja som nechodil na dovolenky, že k moru a každý sa ťa pýta, že kam ideš v lete, vieš, kam by som preboha išiel, však ja tetujem. Čiže akože asi by chceli odo mňa diváci počuť, že čo majú robiť, keď ich chytí tento stav, tak já nevím, daj si sprchu a... Ale ne, tak já si myslím, že oni jsou i rádi, že uslyší to, že i třeba tatér jako ty to má, víš? Že... Jasné, však to je úplne normálna vec, že ja si myslím, že to vyhorenie nepochádza z pocitu, že robíš niečo, čo nechceš, ale skôr je z toho pocitu, že to robíš stále. A že si stále fokusovaný na jednu vec a ono skôr či neskôr proste musí dojsť ten moment, kedy to máš proste dosť a je to podľa mňa prirodzená cesta k tomu, že niekto sa na to proste vysere a tak to má byť a niekto to prekoná a opäť si o niečo múdrejší, vieš, že tam sa to podľa mňa lámu tie lady, kedy sa posunieš opäť vyššie, alebo sa na to úplne vysereš proste, vieš. A keď to prejdeš, tak ideš vyššie a potom si najvyššie. No ale tak říkal jsi, že pomohly koníčky, tak jaký máš koníčky teď bokem? No dlhé roky som mal Playko. Call of Duty, to milujem. A vieš čo, na bike rád chodím. Silničku nebo sjezdy? Vieš čo, mám akože e-bike a taký horský, čiže do lesa, tam je ticho, tam je pekne. A cez zimu snowboard. Hej. A teraz mám to malovanie koníček. No ale ještě jsi říkal dneska, že jsi byl soutužovat. Ja, tak kámo, to není koníček. No to ne, ale je to nějaká vypuštění, jako ve svým Hej, podstatě jasné. uklidnění, že? Vieš čo, Nebo... ja v tom otužovaní skôr vidím to, že si tak dávaš tú disciplínu. Jo. Že u mňa to je o tej disciplíne jedine. Vieš, že čak mi povedz, jaká je viacej prírodzene nekomfortná zóna pre tvoje telo, ako ísť do totálneho chladu z postele o 9 ráno v nedelu. Že kto toto spraví? Že postavíš sa a proste ideš tam, že dáš preč tie emócie a povieš, že ne, toto ja musím spraviť, lebo som si povedal, že to spravím a proste ideš to spraviť. Ale tak člověk se musí starat trošku o svoje tělo. I skrz to, že... Samozrejme, to má benefity pre tvoje telo. Bavíme se i o vlastne. tom, že tatéři, že furt vohnutý u strojku, že i cvičení, nějaký takovýhle věci Hej, okolo. cvičenie je pre mňa už úplne rehabilitace. prírodzená vec. Úplne, že to ani nebudem hovoriť ako koníček. Takže chodíš cvičit, jo? Hej, jasné. A ešte, vieš čo, padel hrávam. Kamo, na to som úplne... Koho? No, padel. Tak tenis. Jo, tak jo. menší padel. No tak ještě zvrátím, ty hraješ kalovko, já taky, Hej. ale Warzone? Warzone, ale co teď Máš, říkáš tak na neboli. ty nový Black Opsy? Protože já jsem třeba přešel na Battlefield. Práve som to chcel povedať, že mne už na tom Call of Duty vadí to, že už strieľaš do Nicki Minaj Áno, so Snoop Doggom a všetko strašne svietí a tak, že už to ide takým trendovým spôsobom a ja práve, že som mal rád to Call of Duty kvôli tej vojne, že je to také raw, vieš? Ano, ano. A teraz, jak vidím ten Battlefield, tak normálne, že len vieš, proste musím si najprv kúpiť externú pamäť, lebo proste Call of Duty je celé moje playko a rozmýšľam fakt reálne, že proste, že presedlám na ten Battlefield, lebo sa mi to viacej páči. Já jsem to teď zkusil a můžu říct, jako můžu doporučit. No. Ale teda Nečudujem sa. smazal jsem celý disk kvůli tomu, se to tam No. vešlo vlastně ke kalovku. Hej, rozmýšľam, že si dokúpim pamäť a na Vianoce idem na Battlefield. No a teď, jak máš Infamous, tak kolik vás tam je? Tašku, že neviem. 5-6? 5-6? A jak máš velký studio? No, niečo jak toto. Tak to jsem samozřejmě čekal, ale... Vieš, ja som bol vždy tak nadstavený, že, a to je presne to, že keď sa teraz tak na to spätne pozerám, že moje to prvé štúdio, čo som mal akože Infamous, čo som spomínal, že podo mnou, tak som chcel všetko honosné a veľké a ja tým ľuďom ukážem, že proste, že aký som popičí a jak to proste viem. A logicky to skroskotalo proste, vieš, lebo nevedel som to, zbytočne veľké náklady na ten celý chod toho všetkého. A čím som starší, tak si vlastne uvedomujem, že
toto vôbec nepotrebuješ. Že ty ako keby by si to mal robiť kvôli tomu, že tebe to robí radosť a zmenšovať čo najviac tie náklady na to, aby tie peniaze, čo ušetríš, si mohol niečo upgradeovať stále vyššie a vyššie a nebyť proste zahltený nejakými výdavkami. Ja som sa, kámo, asi 5 rokov som dával do môjho štúdia mesačne od 2 do 4 tisíc eur z vlastných peniazí. A jako co to bylo? Nebo Tak čau ti povie, že mu sa dneska nechce. Ďalší ti povie, že vieš, chápeš, že to sú proste, tie náklady sú mené, vieš, že máš náklady na nájom, na to je stále, ale potom počas toho proste podnikania sa proste dejú veci, ktoré ti nevidú každý mesiac, no to vieš, že jo. vždy som išiel na tú hranu proste, vieš, a veľakrát to proste vychádzalo, že ne veľakrát, furt to vychádzalo, že akože ja som mal viacej peňazí predtým, ako som si otvoril to štúdio. Že mňa to práve že dávalo viacej dole a dole. No my jsme teď řešili tady s někým, že vlastně taky já, jak jsem přišel do velkého studia, tak já jsem se měl mnohem líp v tom malém, kde jsem byl sám. Jasne. Že prostě za prvý člověk měl i víc peněz, řešil méně věcí, co se týká tatérů a všeho okolo a samozřejmě i těch výdajů, že vlastně člověk se měl daleko líp, když byl sám. Hej, a ono to, ja si myslím, že to vychádza z toho, že to veľké štúdio som nerobil kvôli sebe, ale kvôli ostatným. A on sa to niekde proste odrazí. Že vieš, že nej toto true proste, vieš. Mhm. Ja som teraz maximálne spokojný, že mám okolo seba ľudí, u ktorých mám rešpekt, ale prirodzený, ne tým, že zdvihneš hlas, ale tým, že ťa jednoducho rešpektujú. Predtým to tak vôbec nebolo, lebo každý si myslel, že on to vie lepšie. Vieš, že veľa ľudí, aj keď máš pod sebou, tak oni sa dostanú, že keď už je moc dobre, tak tí ľudia, oni sa dostanú do takého modu, že oni vidia, ako to funguje a on nadobudne pocit, že však to je easy, ne? Že však to viem spraviť aj ja. Vieš, a takíto ľudia mi odišli a 90% z tých ľudí dneska sú na mizine, nemajú zákazníkov, lebo zistili, že ono to nie je až také ľahké. Vieš, že ono keď sa pozrieš na maliara, ktorý maluje 40 rokov a povie si, že však to je easy, ne? Vieš, ale ono to nie je easy, že ty musíš prejsť toľkými chybami, že ty zrazu spravíš ten pohyb a on je dokonalý. Ale pred tým pohybom bolo miliónkrát zlý pohyb, hej? Čiže, a to je sa aj v tom podnikaní, podľa mňa, že toľkokrát sa musíš popáliť, že už ješ na istotu, vieš? A títo ľudia ti potom v tom štúdiu, oni to nevnímajú takto. Oni vidia iba to, čo je pre tou oponou, ale oni nevidia to, že ja som nespával, to, že ja som riešil každú vec, či od upratovačky až po marketing, že prečo to vlastne funguje, ako to funguje, čo je v pozadí, vieš. Čiže títo ľudia to nevidia a teraz si myslím, že môžem povedať, že mám ľudí, ktorí z nich cítim, že to vnímajú prirodzene. Ale já jsem rád, že to říkáš, protože přesně to, co jsi teď popsal, je to, proč vždycky, jak říkáš, nějaký tatér nabere takový to sebevědomí, začne se mu třeba dařit a řekne si přesně, já to udělám sám a líp, ale jo, taky s tím bojuju tady ve studiu, že prostě přijdeš domů a řešíš ty hovna okolo. Ja si myslím, že ty, keď máš vlastné podnikanie, tak tvoja robota nikdy nekončí. Ty proste, to nekončí tým, že ty zatvoríš tie dvere od toho štúdia. Že ty musíš stále byť v robote, stále to mať na mysli, pretože to, čo nespravíš, nebudeš mať. A ja napríklad osobne milujem tento pocit. Že všetko záleží na tom, čo si ja spravím. Že ja nerad dávam veci na druhých ľudí. Že ja radšej, keď sa to dojebe, tak si poviem, že OK, bola to moja chyba, naučil som sa a teraz to budem robiť inač. A ja osobne si myslím, že pokiaľ človek nemá ambíciu mať všetko on akože na starosti, tak nech si vôbec neotvára štúdio. Lebo za mňa, kebyže nemám tento pocit, že to chcem takto robiť, tak je oveľa jednoduchšie dojsť do štúdia, zobrať si svojich 50%, 40%, to je jedno podľa dohody, spraviť si svoje kerky a ísť domov, nestarať sa o nákupy, nestarať sa o nič a proste iba sa sústrediť na tú svoju robotu. Lebo v konečnom dôsledku vieš, že veľa ľudí ide po tých peniazoch, vieš, a on si povie, že však ale keď budem mať 100%, ja budem mať z toho 500 eur a však to bude dvakrát lepšie. No dobre, teda tak keď si to myslíš. A ja to poznám na svojej koži, že na svojich tateroch, že ja sa s niektorými sa bavím, ktorí odišli, lebo sme sa rozišli v dobrom, že pri tom rozchode nedošlo k nejakým veciach, že by ťa niekto ojebal, alebo že by som o ňom nezistil niečo a ja to na nich vidím. On mi povie, vieš, že on zarobí, ja neviem, 300-400 eur
A keď sa ho spýtam, že dobré, a náklady na štúdio, on že no, že a mám 1000, tam mám neviem čo, no a náklady na tvoj život, bla bla bla. A nakoniec sa dostaneme k tomu, že môže nebudem mať aj na cigarety. Ale má 500 eur za kerku, hej, čiže Ale znám takový tatery, co to třeba o sobě sami řeknou, že vlastně, když to řeknu blbě, že chtějí být zaměstnanci. Že áno, vlastně, áno, že áno, přesně áno. oni nemají, jak říkáš, ty Máme ambice, tú ambíciu. ale on to třeba přizná, víš, jako že přesně, A to je super. To on, je on o sobě ví, že prostě třeba není starostlivý a že radši bude třeba platit těch perfektné. 50 euro, Perfektné. 50% a vlastně rovnou to tomu šéfovi řekne a Hej. Ja som, keď som keroval v Portugalsku, tak mi to maximálne... A ja som vtedy na to došiel, tam ten majiteľ toho štúdia, Piraňa, Pedro, tak on mi povedal, že samo, že proste dojdi sem, ja od teba nechcem nič iné, budeš mať všetko. Povieš si farbu, ktorú chceš, povieš si strojček, oni dole mali sklad, ja som mal toľko strojčekov, vždy nové strojčeky, čo došli, tak ja som ich vyskúšal, hej, a on mi hovoril, že ja iba jedno jediné, čo od teba chcem, je to, aby si keroval. Aby sa sústredil iba na robotu, na nič iné. Lebo to ťa posunie najviac preč. Všetko ostatné je na mňa. A toto, keď ti človek povie, však to je ideální. však to je úplná paráda, vieš, pokiaľ nechceš mať svoj podnik a tak ďalej, vieš, však to je úplná paráda za mňa. A toto hovorím aj akože ľuďom u mňa, že však ja od teba jedno jediné, čo chcem, aby si pochopil to, čo ti hovorím, ne iba aby si mi povedal, že chápem to, ale aby som to videl v praxi a aby si proste robil svoju robotu. Aby si robil dizajny, aby si mal priestor na to sa rozvíjať, dajme tomu umelecky, aby si nekopíroval iba nejaké veci, aby si proste krok po kroku vytváral nejaký originál, pretože momentálne máš na to čas. Lebo všetko ostatné berem ja na svoje ramena a berem to dobrovoľne a je to úplne v pohode. Len potrebujem, aby si proste robil tú svoju robotu tak, jak by si mal. No a když jsi si zmínil ty strojky, které ti všechny prošly pod rukama, tak co máš teď za strojek? Protože Akus. já jsem to chtěl říct, že já jsem viděl, že jsi ambasador Akus, Hej. tak kdy na tebe přišli? Nebo to je právě ta jedna z těch výhod toho, že člověk je známý, že tě oslovili třeba sami? Vieš čo, Akus, majiteľa Akusu sú bývalí inžinieri pre ČN. Já to vím, já právě vím, ale že... Hej, a tak ja som, akože aj ČN ma sponzoroval, len tam mi vadilo, oni mali, že Ačkových táterov a Bčkových táterov. A Ačkových bolo 10 a Bčkových bolo 200 a ja som bol medzi tými Bčkovými. Hej, čiže oni ti raz poslali strojček, ale ja som potreboval ihly, lebo to bola doba, kedy oni mali patent na tie kartridže, trvalo to, ja neviem, 5 rokov alebo koľko. A ja som sa, vieš čo, radšej budem u nejakej menšej značky Ačkový Tater, ako u celosvetovej značky Bčkový Tater, pretože ja som ku tomu potreboval aj tie ihly a tak ďalej, vieš. Čiže z toho ČNu som odišiel do FK Irons, oni mi napísali, sa mi zdá, že to bol FK Irons. Potom som to mal úplne v piči a vyhrával som súťaže a vždy, keď som vyhral súťaž, tak mi proste dali strojček. Že bolo mi to úplne jedno, keď vyhráš nejaké Best of Show alebo tak ti dajú strojček. A napríklad Akusu som napísal ja, ale ja som im napísal, že by som chcel byť proste, že súčasť toho strojčeku, akože tej spoločnosti, že ja nechcem, aby mi dali strojček zadarmo. Že ja mám dosť strojčekov, že ja chcem podporovať túto značku, lebo mi príde brutálna v tom, lebo majú úplne iný spôsob toho strojčeka, že si tam vieš nastaviť herce a tak ďalej, vieš si customizovať ten strojček. A ja som im povedal, že ja nechcem za to peniaze. Alebo nechcem žiadne produkty. Že ja proste chcem byť súčasťou tohto týmu. A oni, že jasne, že budeme radi a dávajú mi nejaké zľavy na strojčeky a teraz vyšiel M2. Viděl jsem. Tak to mi akože poslali. Čo je výhoda napríklad, vieš, že napríklad keď som išiel na voľakedy bol, že London Convention, to je proste, že to bola najväčšia udalosť za rok. Tam som vyhral druhé miesto. a Londýn skončil a Mickey Vialetto, čo je organizátor Londýnu, tak jeho parťák, on zomrel na rakovinu, sa mi zdá, oni to robili dvaja, potom došla korona, on povedal, že London už nikdy nebude, čo bola pre mňa, že wow, že ja som bol v Londýne, v živote tá súťaž nebude, a ešte dokonca mám sa aj cenu, čo je akože pre Taterov, pre nás je niečo ako odozdávanie cien, čo som, a podľa mňa som sa tam aj rozplakal, keď som vyhral, najbaný som bol ako, ne? A teraz je Gods of Ink vo Frankfurte. A ja by som sa tam nedostal bez toho, aby som bol v týme Akus. Okay. Akus tam mal dve voľné miesta a mne napísali, že či tam náhodou nechcem ísť s nimi. Vieš? Čiže ono tej spolupráce není len o tých produktoch. Ono je o tom, že opäť si v nejakom týme a oni ťa volajú na, dajme tomu aj na takúto súťaž. Vieš? Že ono to má iné pozitíva. Když byl teda na těch všech konvencích a takhle akcích, kterou bys teda vypíchl, že byla
pro tebe třeba nejzajímavější, co se týká Londýn. velikosti? Londýn. Londýn to vyhrává na plyňčáře. Mal takú atmosféru, žiadna súťaž nemala takú atmosféru a nikdy už nebude mať. To bolo, že v Londýne sa to váže Tobacco Dock, to boli akože historické sklady pre akože tabak a tie interiéry boli tak spravené, že historická budova stará, vieš, tam boli také katakomby a proste len si chodil cez ne a to si išiel, že od stánku ku stánku a to si kúkali ako kokot na tých Tatrov, to bolo neuveriteľné. Tam boli, vieš, čo je špecifické pre aj Gods of Ink, aj London, že ten Mickey Vialetto, ja keď som sa s ním aj bavil, on mi hovoril, že samo, že mne je jedno, koľko máš followerov, mne je to úplne, mne je jedno, že či si známy alebo neznámy, mne ide o to, aby z každého štýlu, čo sú, tu boli tí najlepší. A tak to aj je. A ďalšia špecifikácia tej súťaže, nikde inde na svete som nevidel to, že takí tí tradiční japonskí, čínsky, korejskí, vieš, čo robia tebory, oni nikde inde nechodia, oni chodia iba na túto jednu súťaž. Tam keď dojdeš, tak jeden deň tam vidíš proste tých krpatých Japončikov oblečený v saku, že vypadá ako úplný debil a dojde na ďalší deň, vieš, len v tých takých trenírkach, oni majú také kerky, že to neuvidíš nikde inde. Že to je tak nádherné, aj keď sa tam idú odozdávať tie ceny, tak najväčší hype je okolo tej jednej kategórie, kde sú že bodysuit. Tí típci, ja som sa tam s nimi bavil, oni proste celý rok makajú na jednom bodysuit, aby to mohli ukázať presne na tejto súťaži. No jaký na to máš názor? Třeba takhle právě, když že jo, většina těch Tatérů tu kerku dělá na tom místě a vlastně je tam ta show toho, že zvládneš velkou kerku za pár dnů a pak se ti někdo objeví takhle třeba, že má projekt za celý rok, protože jasně, třeba my máš to nastavený tak, že je přímo ta kategorie na to udělaná, jo, že povolujeme mít jakoby to rozdělaný z domova, ale vím, že třeba i, nevím jestli v Praze nebo někde se stalo, že vlastně to bylo ve stejné kategorii. Že zahojené aj... Hej. Že vlastně tam dodělal třeba jenom kousíček, víš, na té akci. No, to je také vychcané, vieš, ale ja si myslím, že tie bodysuit majú priestor v našom, akože na tých súťažiach a kde inde, vieš, že bodysuit nespravíš za 3 dní. A ja si myslím, že aj tie kerky by tam mali mať svoj priestor, lebo to sú tie najkrajšie kerky zo všetkých, lebo to je úplne iný pohľad na kerky, to je proste, že projekt na celé telo. Ono to musí byť všade dokonale napíchané, sám dobre vie, že tu ti to inakšie bere, tu ti to inakšie bere, tu ti to inakšie bere, tam sa to inakšie hojí. A ja si myslím, že mala by byť kategória pre týchto ľudí, aby ukázali svoje umenie. Že vieš, že veľa ľudí to nazýva, že súťaž. Ja to nenazývam súťaž, lebo tam nemôžeš prehrať, tam môžeš iba vyhrať. Vieš, že to není šport proste. Vieš, že tam ide o to načerpať tých ľudí, ktorí tam sú a proste tie značky, ktoré tam sú a pobaviť sa tam s niektorými ľuďmi. Vieš, a nemať mindset toho, že ja tam teraz idem vyhrať. Vieš, že ty nevyhráš, ty proste iba dostaneš cenu, pretože je to stále iba subjektívny pohľad 3 ľudí alebo 4 na tvoju robotu. A veľakrát tí 3 alebo 4 ľudia v živote nespravil lepšie tú kerku ako ty. Čiže akože o čo ide? Hej, že to není šport, že máš šprint, že proste jeden zabehne za 5,3, jeden za 5,1, on je lepší. A ja si myslím, že určite by tieto kerky mali byť na každej súťaži a preto je podľa mňa preto tí Číňania, Japonci a títo šikmovky chodia presne na túto súťaž, lebo tam majú umožnené ukázať to svoje umenie. S čím ja akože úplne že nesúhlasím na súťažiach je, keď sú že kolabo a typci robia, že 6 jednu nohu a oni všetci idú do kategórie, kde sú kerky, ktoré robí iba jeden človek. Takže to je za mňa, to je taký odpad, to je také vychcánstvo, lebo chod sa byť do jedného ringu so 6 ľuďmi naraz. Akože kto vyhrá. Ja si myslím, že takúto, nemajú svoju kategóriu, lebo je to určitý spôsob, ale nemali by vyhrať best of show, akože to best of show ide komu z tých 6? Jednému, druhému, alebo čo si teraz budú, akože každé 2 mesiace si budú akože predávať tú cenu a hovoriť, že toto ja som vyhral, vieš. A všetci, že však ale to si nevyhral iba ty, vieš. A ja si pamätám na súťažiach, keď začali kolaba, tak to bolo zaujímavé v tom, že sa stretli ľudia, ktorí robili rôzne štýly a dali ich dokopy. A vyšlo niečo iné. A dneska je kolabo o tom, že všetci robia realistiku, nevidíš, kto čo robil, len proste spravia celú nohu.
Vieš. A ľudia tam nad tým odpadávajú a hovorí si, že však ale o čo ide, že aby ste to vyhrali, že fakt, aby ste dneska zaspali a povedali si, že ja som to vyhral. Ne, piču, ty si to nevyhral, kamo. Ty si iba vychcaný človek, ktorý ste sa 5 kamoši celé štúdio stretli a robíte ten istý projekt tým istým spôsobom a o čo ide? To nepridáva absolútne nikomu nič, iba im, že majú ďalšiu pičovinu na stene. Vieš. Dává to smysl, no. Říkám, měla by být pak kategorie přesně kolabo a Áno, mít tam na počet lidí, i aby to teda však nech sedělo sa idú přesně. podeliť, že budú 6 proti 6, však nech idú. Vieš. No a dělá ti ještě radost, když vyhraješ pohár? Jasné, No furt, jo? jasné. A máš je Počkej, vystavený? tak 5 minút. Ještě, a máš je Vieš čo, vystavený? z Krakova mám doteraz v kufri auta mám tú cenu. Kecáš. Hej, jasné. Vieš čo, mňa už baví chodiť do poroty. Ako keby ja sa nechcem dávať, už ma nebaví sa dávať do pozície, že s niekým superím. Mňa to nerobí šťastným. Lebo som pochopil, že umenie není o tom, že kto bude lepší. Mňa baví práve, že hodnotiť tie veci a pozerať sa na ľudí, ak to proste niekde rastie, vieš. A už pre mňa má oveľa väčšiu hodnotu, keď vidím nejaký originál, že ono na oko to nemusí byť pekné pre bežných ľudí, ale pre teba, ak pre umelca sa na to pozrie, že OK, to je iný pohľad. Inakšie spavené, lebo fakt v tých kerkách sa dostaneš na jednu úroveň a keď ješ na dobrú súťaž, kde sú fakt dobrí tatery, tak tá úroveň je taká istá. A vyber, kto je z tých, čo sú na tej istej úrovni lepší. Takže už tam Tá pak, originalita je vždy lepšia. teď jsem to chtěl říct, že tam pak už dáváš i důraz přesně na to, Jasne. že jestli tam je ta myšlenka nějaká, jako že to není jenom, Spôsob- že to třeba není jenom portrét obyčejný, Áno, ale ale dodanie Áno. niečo, niečo, čo je pre neho špecifické. A to Presne. má podľa mňa oveľa väčšiu hodnotu, ako opäť napíchaj modrú farbu. Takže. No a já jsem koukal, ale že jste taky rozjeli, nebo možná to už je díl, ale že jste rozjeli dost Instagram, Reelska, nebo i TikTok snad, že Na našom profile jo, Infamous, jo. hej, to zabava. A jaký k tomu máš vztah? Baví tě to, nebo to děláš do nucení? Ja to nerobím. A tak na těch videích seš. Ja aj tvorenie ma baví, Jo. ale akože ten setupik a tak, že bavím, hej, akože, vieš čo, skôr to robím kvôli tomu, lebo to musím robiť. Vieš, že ja si nejdem od sociálne siete. Takže bereš to jako úlohu zase toho súčasť. majitele, který to musí jakoby na jednu stranu dělat, aby Je to propagoval súčasť. svoji Je to vec, firmu. ktorú mám nadstavenú, že musíš to robiť, pretože je to súčasť toho, aj keď sa ti to páči alebo nepáči, tak toto je vec, ktorú proste jednoducho musíš robiť, aby to proste fungovalo. Doba to vyžaduje. Tak keď chceš, aby proste si, vieš, lebo marketing máš že priamy a potom marketing máš taký, že si buduješ nejakú značku, vieš. Že akože nejde o peniaze, akože priamo predávať, selovať niekomu, ale vytvárať si nejaké povedomie u ľudí, hej. A keď je tá škála toho, že máš aj selling a máš aj to druhé, tak ono to je vtedy to dokonalé. A ono to potom nadväzuje na seba a ide to, pretože si zober, že cez tie sociálne siete ty nerobíš priamy predaj, ale povieš, že rád počúvaš Limp Bizkit a pozerá to nejaký človek, ktorý má tiež rád Limp Bizkit a on nechce tento rok kerku a môže niekedy v živote sa bude rozhodovať, že či chce kerku, tak s veľkou pravdepodobnosťou napíše práve tebe. Lebo už si cez ten Instagram s tými ľuďmi vytváraš nejaký bližší vzťah. Hej? Čiže pre mňa je to vytváranie nejakej hodnoty do budúcna. OK. Tvoření značky nějakého brandu prostě. Presne tak, že nejaké emócie, alebo tak, vieš, že neviem, že keď sa pozrieš na reklamu Nike, tak tam nie sú tenisky. Ani v jednej není teniska, vieš, že oni predávajú tú emóciu, aby boli bližšie k tým ľuďom, že just do it, proste, vieš, že oni ti tam nedajú tenisku, lebo každý už vie, že tá teniska je dobrá. Tak co dál? Co máš v plánu? Máš nějaký projekty, který máš třeba připravený, který bys chtěl nějak výstavy Po Európe, hej. těch obrazů, těch Hej, olejov môjho mapel? umenia, hej. Hlavne chcem to robiť. Ja sú rôzne projekty v štúdiu, že ono sa to vždy tak nejak vytvára, ale ja začínam mať taký pocit, že prichádza taká recesia toho tetovania, že ja si myslím, že veľa ľudí nadobudlo pocit, že kerky sú easy money, čo aj sú, pokiaľ chceš robiť nápisy a takéto veci. A všímam si, že začína vznikať strašne veľa tetovacích štúdií. A tým pádom
človek má na výber, kam ísť a tej roboty je stále menej a menej, pretože je viacej tetovacích štúdií. A ja si myslím, že do pár rokov dojde to, že ja už si začínam všímať, že veľa tetovacích štúdií aj zaniká. Že ľudia, ktorí sú fakt, že šikovní, tak oni proste nemajú robotu. A ja si myslím, že príde taká čudná doba, že tí slabí a priemerní zaniknú a ostanú iba tí najlepší. Je strašne presítený ten trh, vieš, že tie kerky tu sú, boli aj budú. Tí ľudia sa budú chceli tetovať, chcú tetovať, aj budú sa tetovať. Že skôr je podľa mňa, ide o to, že nás podľa mňa akože čakajú, nemyslím si, že mňa, lebo ja fakt robím všetko preto, aby som vydržal, nazvime to takú krízu. A ja osobne si myslím, že keď vydržím tú krízu, tak tej roboty bude že extrémne veľa. To je keď Forrest Gump išiel krevety loviť, vieš, že toľko tých lodí tam bolo, že nechytil ani jednu tú krevetu a došla jedna búrka a on jeden jediný ostal a zrazu mal milióny krevet, vieš. Že, a podľa mňa toto nás, že už sme v tom, ja si myslím, že ľudia, ktorí vedia navnímať ten trh, tak so mnou musia súhlasiť, lebo ono to tak reálne sa akože už deje, však minulý víkend sme boli v Írsku na convention a som sa tam bavil s organizátorom, on je z Polska, zdravím ťa Mišo, a on mi hovoril, že v meste, v ktorom on žije v Polsku, to nie je ani Varšava, ani Vroclav, ani nič, nejaké veľké mesto, majú 250 tetovacích štúdií. V Polsku je každý druhý víkend v roku convention. Nikto tam nechodí. Fakt? Je to prázdný? Jasne. Protože já jsem zase, kámoška žila v Polsku a říkala, že teda ale zase polská scéna je jako na vrcholu. Áno. Co se týká tatérů, jakože Je. ne množství, ale technik a Áno, a však stylu. Poliaci sú za mňa najlepší tatéri. Ale pre tých ľudí už to nie je také vzácne. Už to je proste... Ale však sa pozrie aj na iné veci, vieš, že koľko albumov dneska vyšlo. Vieš, že ja keď som bol menší, tak proste vyšiel Kontrafakt a to si počúval 10 rokov a v piči si z toho bol, vieš. Dneska na slovenskej scéne, alebo v českej, alebo v európskej, svetovej, však máš stovky každý deň nových albumov a už ani nevieš, čo vychádza a už to je pre teba také, že dobre. Vieš, a toto isté sa týka aj toho tetovania, že toho začína byť už tak strašne neuveriteľne veľa, že už to nie je vzácne ľuďom, ja si myslím. Já si myslím to samé, co ty, že doopravdy, kdo přežije tu bouřku, tak pak bude jako na výsluní, protože vlastně přesně oddělí to ty mladý třeba tatéry, nebo ty, co nedělají nic extra, jo, co kopírují Pinterest, tak vlastně si myslím, že to nemá dlouhý trvání a přesně proč by ten člověk, klient měl chodit k někomu, kdo kopíruje Pinterest, když může jít k někomu, kdo dělá třeba svoji nějakou originální jako kresbu nebo originální styl, že doopravdy to bude mít asi nějakou dohru, no nějaká revoluce bude muset proběhnout. Ja si myslím, že sa už deje, akože, a ja si aj všímam ľudí, že tých táterov, že oni vždy zvolia tú najjednoduchšiu cestu k tomu si nájsť zákazníka a podliesť tú cenu. Ale to tak nefunguje, že tomu človeku, keď sa na to pozrieš akože z takej druhej stránky, že ty by si išiel ku taterovi, ktorý ti povie, že zajtra má voľný termín a dá ti 50% zľavu. To je stejný, jako když přijdeš... Išiel by si ku nemu? No já ne, no. Tak to je to samé, čo to znamená v hlave toho zákazníka? Že čavo nemá do čoho pichnúť a je už tak zúfalý, že ti dá kľudia aj polovičnú cenu. Čiže v akej kvalite je ten tater? Vieš, že tí tatery robia hlavne čo najjednoduchšie, ale chcem mať toho veľa. Vieš, a myslia si, že keď to bude robiť lacnejšie, že bude mať viacej zákazníkov, ale že vôbec nefunguje. Ja som mal tento mindset tiež. Kamo, ja som robil brutálne kerky, môže aj v tom období, čo si ma považoval za to, čo si ma považoval, čo sme sa na začiatku bavili. Ja som si bral za kerku 100 €. Za tie kerky, čo sa ti ľúbia, ja som bral, že 100 €. Veľakrát som nemal zaplatený ani účet za telefón a ja som proste zákazníku povedal, že choď mi do T-Mobile zaplatiť účet a ja ťa pokerujem. A došiel ku mne jeden chalan, s ktorým som potom aj podnikal a on mi povedal, že samo, ale že ty robíš úplnú hlúposť proste, že začni si od tých ľudí pýtať 400 €
A že nebudem to robiť, lebo sa bojím, že nebudem mať tých zákazníkov. A on že, dobre, tak za každého jedného tvojho zákazníka, kto ti povie, že ti tie peniaze nedá, tak ja ti ich dám. Dodnes mi nemusel dať ani za jedného zákazníka. Vieš, čo sa zmenilo? Zmenilo sa to, že tí ľudia, ktorí boli ochotní platiť za tú moju kerku 100 €, odišli niekam inám, ktorého zúžovali, že majú iba 80, a ku mne začali chodiť ľudia, ktorí si vážili moju robotu a dali mi ne 400, a dali mi 500. Jedno jediné, čo sa zmenilo, bolo to, že tá klientela sa zmenila na kvalitných zákazníkov. Nedává to smysl, protože já to kolikrát tady vysvětluji kurzistům nebo i svým tatérům, že ať si uvědomějí tu svoji za prvý hodnotu, jasně začínají, nemůžou mít třeba Aj takový, zadarmo nech robia. nemůžou Jasné. takový ceny třeba, co mám já, nebo ty, nebo to je jedno, ale ať si uvědomí, jestli tady chtějí dělat 4 malé blbosti za 1500, anebo jednu za 6, pořádnou, A 4 dní pluse. a máš 4 dny volno. Hej, no, Víš? hej. A to je přesně ono, jakože ať Hej. si to lidi spočítají. Jasně, o spoustu kerek přijdeš, ale chceš ty kerky dělat? Chceš vlastně dělat ty nápisky a tady ty blbosti, když ty se chceš prezentovat svým nějakým rukopisem, Mhm. za který přesně tady vezmu si za tetování 10 000, plácnu, a mně stačí udělat 4 tetování za měsíc. Áno, jasne, a máš vynahradené tie... Hej, ale ono je veľmi podľa mňa ťažké spraviť ten krok k tomu, aby si to spravil, ale ja si myslím, že sa ti to vyplatí, pretože ty ako keby v tvojej hlave sa začne diať to, že do pičišek, ja si za to pýtam 500 €. Ja to nemôžem odfaknúť. Vieš? A to je zase to, že samého seba posúvaš na taký level, že samého seba hrotíš, aby to bolo lepšie a lepšie a lepšie a lepšie, pretože ty automaticky začneš brať zodpovednosť za to, že ty si bereš tú hodnotu, není malá, a ten človek si došiel pre tú kvalitu. Jeho nezaujíma tá cena, jeho zaujíma tá kvalita. A takto mi to rástlo a rástlo a rástlo, že dneska si pýtam dvojnásobok toho, čo tu hovorím, vieš, že a to aj u mňa štúdiu proste hovorím, že napríklad Čapitovi, že on robí nádherné kerky a on je akože v hlave taký, že čo aj dobré, on je taký, že by som nazval, že taký skromnejší, alebo že neviem, že či si neverí, ale je taký, že on si nemyslí, že by si mohol toľko peniazy vypýtať, vieš, a ja som povedal, že začni si pýtaj o 100 € viacej. Vypýtaj si to od najbližších 10 ľudí, a keď z tých 10 ľudí ti 8 povie, že úplne v pohode, a 2 ti povedia, že fú, že to nedá, tak dobre, choďte niekam inám. Pokiaľ ti z 10 ľudí 8 povie, že ti to nedá, a 2 áno, tak Už je to asi na ešte tam hranici. nejsi, tak OK, tak trošku pozornejšie treba. Do dnešného dňa mu ani jeden človek nepovedal, že nič. Že dobre, OK, tak toľko to. Takhle, ono je potřeba taky říct, že musíš to přesvědčit tou prací. Áno, Jo, že ale presvedčíš tou prácou vtedy, keď si začneš pýtať viacej, pretože sa k tomu začneš inakšie stavať. jo, Čiže ale to je tá motanica, ktorá ťa namotá na to, aby sa posúvala ďalej a ďalej a ďalej a aby to ďalej. někdo nebral ale jako návod, víš, že začínám tetovat, neumím udělat Mm. rovnou linku a budu si tady říkat, Ja, no tak áno, však No. to je samozrejme, že proste nemôžeš si pýtať od začiatku, že však keď si na začiatku, tak máš byť vďačný aj za to, že to môžeš robiť zadarmo. Lebo si v tej fázi, kedy sa učíš, kedy sa musí zdokonalovať a tak, vieš, že ja hovorím o ľuďoch, ktorí už vedia, sú kvalitní, ale stále sa boja si vypýtať tie peniaze a dávajú zľavy, lebo si myslia, že oni proste, že nikto nemá záujem o jeho robotu jedine vtedy, keď dá proste zľavu, vieš, a to podľa mňa nie je dobre. Pre mňa hej, lebo aspoň tí ostatní ľudia pôjdu ku mne, vieš, že sa to pekne tak potom mení ten celý trh. no a tím, že jsi majitel studia, cítíš i to, že v podstatě v nějakém ohledu už nemáš ani čas tetovat? Nie. No kamo, ja týždeň tetujem, týždeň malujem. A ta práce ohledně toho studia, jakože, Mám na to ľudí, Jo. aby proste to robili. OK. To já jsem myslel Ale to je- právě, že se o to staráš třeba jako ty. Nie. U mňa sú jasne zadané veci, kto čo má robiť. Ale k tomu som sa tiež musel akože nejakým spôsobom rokmi dostať, aby to bolo tak, ako to je. Ale ja mám v podstate štúdiu ľudí na všetko. Či to je na marketing, či to je na recepcii, či na laser, dajme tomu. Na to mám ľudí. No a když... Ale samozrejme, že tá organizácia tých ľudí je stále na mne, hej, že ja si myslím, že keby som v tom štúdiu nebol pol roka a dojdem tam, tak sa chytám za hlavu, vieš.
že tí ľudia stále ako keby musia cítiť ten rešpekt, ale z toho pohľadu, že kamo, ja dojdem do toho štúdia a som tam vždy prvý. A väčšinou odchádzam posledný, OK, keď niekedy skončím skôr, tak hej. Ale mne stále záleží na tom, aby tí ľudia nemali pocit, že robia pre mňa, ale robia so mnou. A Že když zmiňoval ten marketing, tak máš na to lidi, ale kolik třeba měsíčně dáváš do marketingu? Tisíce. A v čem je to marketing? Jakože reklama na Google, reklama na Instagramu, nebo v čem to je zaměřený? Tak my to už robíme roky. My máme veľmi šikovného chalana, ktorý vie veľmi dobre targetovať ľudí, ktorý nám, pretože veľa týchto, ja som akože cez mňa prešiel veľa týchto ľudí, ktorých už som po pár mesiacoch zistil, že iba mu dávam peniaze, vieš, že veľa týchto marketingových spoločností funguje na to, že ti povedia, že dobre, tak budeme robiť spolu pol roka, za každý mesiac nám dáš 2-3 tisíc eur a uvidíme. Oni ti dajú proste potom nejaké čísla, že Target hitlo to 200 000 ľudí a to je všetko. A my máme človeka, ktorý vie úplne dokonale o tom človeku, koľkokrát tam bol, čo robí ten človek cez deň, kam sa hýbe, akú hudbu počúva, aké má záujmy. A on na základe tohto vie targetovať potom ďalších ľudí a ďalších ľudí a ďalších ľudí a my z toho potom bereme naspäť určité údaje o tom, aby sme nejakým iným spôsobom hitli toho daného človeka. Že my máme ako keby ten systém vytvorený tak, že sa nám tie informácie vracajú naspäť a potom my s tými informáciami vieme narábať. Hej, čiže keď dajme tomu, ja neviem, že reklama hitne 100 000 ľudí, z toho vieme, že 30 000 ľudí došlo na náš web alebo na našu stránku, z toho vypísalo formulár, ja neviem, 5 000 ľudí, ale počas toho sa to niekde stratilo, tak my automaticky vieme, že reklama je dobrá, lebo to hitlo ľudí. Oni došli na ten web, ale na tom webe je môže málo informácií o tom, čo robíme a tak ďalej. Alebo potom vieme, že spustíme reklamu, hitlo to veľmi málo ľudí, tak potom je chyba niekde pravdepodobne inde a musíme vytvoriť inú reklamu, ktorá hitne viacej ľudí. A my vlastne s týmto pracujeme stále a stále a stále. A potom máme spätne databázy tých ľudí, je to niekoľko tisíc ľudí, čo máme databázy a my potom tým ľuďom, čo už máme tú databázu, posielame priamo reklamy, čo sa deje u nás v štúdiu, máme takú, ja neviem, máme takú akciu, ako keby stále vytvárame interakciu s tými ľuďmi, či SMS-kami, či mailami, či hocičím, aby sme si stále udržali toho človeka. No a nebereš to třeba i v nějakou stránkou, nebo spíš ty lidi by to mohli tak brát, že už je to takový jako spamový? Ne, není, pretože ty tomu človeku vieš dávať rôzne informácie, ktoré ho môžu zaujímať. To není nudná reklama. Ne, to já jako jenom víš co, protože samozřejmě taky jsem s tady tou myšlenkou nějak pracoval, že bych třeba plácnul vždycky na Vánoce, jim poslal, že děkujeme, nebo na Nový rok, že děkujeme za prostě spolupráci za rok a tak dále. Však to je pekné. Děkuju. Ale neudělal jsem to. Pekné, ale neudělal jsem to, víš, protože mě to přišlo, jsem si, já jsem moc přemýšlím nad věcma. A říkám si, tyva, ale nebudu to brát, že já tady nějak jako spamuju, když vlastně třeba im to je vlastne jedno, víš, nebo... Vieš čo, kámo, podľa mňa by to bolo spamovanie, keby si každý týždeň zahlcoval nejakými kokotinami, vieš. Že podľa mňa raz za čas tomu človeku sa prihlásiť, že ahoj, ja som tu, vieš, že podľa mňa úplne fér a úplne v pohode, pokiaľ toho človeka nespamuješ úplnými nezmyslami každý deň, vieš. Že podľa mňa to není to otravné, ja si myslím. No já jsem koukal, že i ve studiu u vás dělá laser Strico Filip. Jasné. A no počkej, ale mě zajímá třeba, tak když jsi v kontaktu s ním, tak nedostal jsi nějakou nabídku třeba do Fight Night Challenge? Kamo, Fight Night Challenge organizujú moji zákazníci. No tak práve proto. Jasne, že sa ma to pýtali, ale ja nejsom tento typ človeka. Nešiel bys do toho? Ne, v žiadnom prípade. A co ti... Nemám tento typ... agrese? Aj to možno, ale poprvé, že ja sa nechcem zviditeľňovať týmto spôsobom. Ja nejsom fighter, vieš, že každý fighter sa bije kvôli tomu, aby sa dostal z tých sraček, v ktorých je, vieš. A ty, nejsi v tých sračkách a ty ideš tam. Tak zas buďme upřímní, že jo, není to zas úplně jako, je tam sice box, ale není to úplně jako fighterská. Je to založené na tom, že spoustu lidí... Je to show. No, ne je to športový zážitok,
I keď niektorí tí fighteri sú tam, že majú to dobre vyskladané, že vieš si akože pozrieť aj kvalitný dobrý zápas, ale áno, sú to väčšinou celebrity proti celebritám, ale stále si myslím, že je to určite lepšie ako Clash, Clash, že to je OK. akože za mňa úplne bahno, akože mentálne bahno úplne, že ja sa na to neviem pozerať. Já teda to Vieš, že, miluju, kámo. hej, fakt, akože človek má prirodzene rád drámu, vieš, že akože wow, že čo sa tam ide diať, vieš, ale pre mňa toto není dráma, ale určite by som nešiel do takejto, že byť sa s niekým, že vytvára nejaké trashové kokotiny okolo toho, ja na to nemám bunky na toto, vieš, že ja sa chcem prezentovať úplne iným Jasný, spôsobom. mě to jen právě zajímalo, víš, že jsem jako viděl, Ne, že to je... ani nemám ambíciu nad niekým vyhrať v ringu. Že, a ani sa nechcem ako keby mať tento typ pozornosti. OK. Vieš, a chodiť na nejaké tie, čo sa tam stretávajú a čau začne vyťahovať na teba niečo z minulosti, vieš, a ťahať ťa do toho nejak emočne, vieš, a tam si s ním nejak argumentovať nejaké nezmysly, že mňa toto vôbec nezaujíma, tieto veci, vieš, že ja som umelec, ja nejsem fighter. Já vím, Nechcem sa s niekým byť. myslel jsem to v rámci jako, že toho marketingu a celkově tady těch věcí okolo. Nemyslím si, že by mi tá vec dotiahla viacej zákazníkov. A vieš, ja viacej zákazníkov ani nechcem. Že ja som vybukovaný skoro na rok. Ja mám toľko roboty, ja mám tak dobrých zákazníkov, ktorí som si vybudoval, že neviem, čo by mi táto, aby som tam išiel, že čo by mi to akože malo priniesť. Že do môjho života, že čo by som ja vedel zúročiť. Asi nič. Já si myslím, kámo, že to bude asi všechno. Že to úplně super jako uteklo. Jsem moc rád, že... Koľko sa bavíme? Hodinu, dve? Nevím, no to možná přes hoďku. No, super, akurát, ja si myslím, že sme povedali všetko, čo sme mali a ja ti nakoniec chcem veľmi poďakovať, že som tu mohol byť a že vytváraš niečo takéto. Že podľa mňa je to, akože veľmi to prináša buď Taterom, čo začínajú tetovať, je to inšpiratívne, ja si myslím, a takisto ľuďom, ktorí majú radi kerky, sledujú kerky, a ja si myslím, že by si v tom mal pokračovať, že robíš to dobre. Děkuju. Chci těm lidem ukázat, že i ty tatéři jsou normální lidi v podstatě. Kamo, ja som na moju osobu počul, akože chápem ťa, že Ale hej, jak ukázat klientům, že jsme normální lidi, tak i třeba ukázat začínajícím tatérům, že řešíme stejný problémy. Hej, jasne, jak normálni ľudia, jasne. Jo, že já třeba, když jsem byl ve studiu sám, tak jsem vždycky strašně řešil to, že jsem nad čím, jak moc přemýšlím, tak jsem říkal, ten klient se nevozval, nebo víš, nenapsal mi žádnou recenzi, tak je asi nespokojený a ono pak vlastně zjistíš, že všechny ty problémy řeší i ty ostatní. Jasne. Já jsem měl ale pocit, že to řeším jenom já, jak jsem byl sám. Takže kolikrát je i super, že ty diváci slyšejí to prostě od někoho, třeba jako seš ty. Jo. Určite riešime všetci tie isté veci. Niekto viac, niekto menej, ale princíp je stále ten istý, že točí sa to o tom. Tak jo, díky moc. A ja, kamo, ďakujem. Ďakujem. Díky.